Milí bratia, milé sestry, priatelia, deti, som rád, že opäť môžeme otvárať Božie slovo. Dnes to nebude nejaký sladký príbeh, v ktorom budeme vo svojich mysliach, tak ako naša myseľ to má rada, príbeh, kde sa odohráva dej a my s napätím očakávame, ako to skončí. Najlepšie, keď by to ešte dobre skončilo. Dnes to bude niečo, kde sa budeme musieť zamýšľať, kde budeme musieť veci, ktoré už poznáme, vedieť s nimi pracovať, kombinovať. A ja predpokladám, že vy mnohé veci už viete, takže ich nebudem vysvetľovať, vy si ich už len dosadíte tam, kde treba. Takže bude to trocha možno náročnejšie, také nezvyklé, ale je to Božie slovo a Božie slovo nám aj takéto informácie podáva. Tak ako brat Ruben čítal z Božieho slova na začiatku, tak čítal z Rímanom 7. kapitoly prvých 6 veršov. Vy ich, verím, že poznáte. A apoštol Pavol v týchto prvých veršoch používa obraz manželstva, aby neskôr na tomto obraze manželstva ukázal na zmenu alebo jedinú možnú zmenu, ktorá vedie z mŕtvého náboženstva do náboženstva, ktoré má život, ktoré má moc, k zmene, k duchovnému životu. Čiže je to obraz manželstva, kde bude treba vymeniť nejakého manželského partnera jedného za druhého, lebo ak budete žiť s tým prvým, tak budete prinášať ovocie pre smrť. Musíte zomrieť pre to prvé manželstvo a zobrať si druhého. A potom to už bude dobré. Čudujete sa, hej? Ale hovoríme obrazne, hej? Takže budem to sa snažiť vysvetľovať. Toto vysvetľuje vlastne, toto hovorí apoštol Pavel, ale to o tom obraze toho manželstva, to je obrazná reč. Hej? Pokiaľ, ako sme pochopili, v tom Pavel hovorí, hovorím ako znalým zákona. Čiže tam boli zákony, samozrejme oni žili aj pod rímskou ríšou, židia vtedy, je to do Ríma, hej, posielaný odkaz. Oni poznali zákony a jeden zo zákonov bol aj o manželstve. Akým spôsobom manželstvo má fungovať a tak. A manželstvo nebolo možné proste podľa toho zákona opustiť, lebo proste by museli zmeniť zákon. Hej? A ten zákon držal toho muža a ženu v tom zväzku. A jediná možnosť, ako z toho zväzku výjsť, nebolo nerešpektovať zákon, alebo zrušiť ho, to nejaký človečik nemohol, ale jediný spôsob, ako výjsť z toho prvého manželstva, bolo, že niekto z tých dvoch zomrel. Ak zomrel muž, tak tá žena bola už, nebola viazaná tým zákonom, lebo muž už neexistuje, takže si mohla zobrať druhého muža. Čiže zmena mohla nastať len cez smrť. Iba vtedy je možná zmena, výmena partnerov. Teda musíme si tiež uvedomiť, že toto je obrazná reč. Apoštol Pavel používa túto skutočnosť, ktorá vtedy bola, ale používa ju ako obraz na to, čo chce nám povedať v duchovnej oblasti. Pretože keď zomriete vo fyzickej oblasti, tak už si druhého partnera nezoberiete. V duchovnej oblasti, keď zomriete, tak to neznamená, že ste fyzicky zomreli. Len ste zomreli nejakému presvedčeniu, nejakej viere, k
ktorú ste pochopili, že bola nesprávna. A Pavel hovorí, to nemôžete len tak, že troška nejaká kozmetická úprava. Ak ste pochopili, že toto je zlé, tak to musíte totálne opustiť, ako keby ste zomreli. A prijať to nové, čo ste pochopili, že je správne. Čiže v duchovnej oblasti môžete zomrieť nejakej viere, nejakému presvedčeniu a prijať druhé presvedčenie. Vo fyzickej oblasti v manželstve, keď zomriete, už si nezoberiete druhého partnera. Čiže berte to, že je to obraz. Nemôžete tam každý detail brať doslovne. Takže štvrtý verš, to sú prvé tri verše, kde Pavel hovorí o tom, ako je to medzi mužom a ženom, ako ich spája zákon a iba cez smrť sa môžu rozdeliť. V štvrtom verši, Rímanom 7. kapitola, teraz štvrtý verš, tak aj vy, bratia moji, zomreli ste zákonu skrze Kristovo telo, aby ste patrili inému, tomu, ktorý bol vzkriesený z mŕtvych, aby ste prinášali ovocie Bohu. Teraz už Pavel ten príklad toho manželstva v 4. verši už začne aplikovať, ako to myslel, ale teraz už ide do toho duchovného života, že ako to teda má byť v tom duchovnom živote. V 4. verši teda Pavel už aplikuje toto prirovnanie na náš duchovný život. Vysvetľuje, že aj my sme boli zosobášení najskôr s niekým, s tým prvým druhom našim. Zosobášení so zákonom, ktorý bol doteraz našim manželským partnerom. Ten kontext pokračuje a ukazuje, že to bolo zlé manželstvo. Ak ste boli zosobášení so zákonom, to je to, čomu musíme zomrieť, čo musíme zanechať ako zlé náboženstvo, zlý duchovný smer. Čiže toto manželstvo so zákonom máme ukončiť, ale ukončiť sa dá len smrťou. Našou smrťou, samozrejme. Nie smrťou toho zákona. Z prvého manželstva nesmie prežiť nič. Musíte zomrieť tomu prvému manželstvu. Ak ste boli zosobášení so zákonom, tak tomuto už musíte zomrieť. Takýto vzťah už nesmiete mať. Nie, že s ním budete nejakým spôsobom koketovať ešte. Tomu musíte zomrieť. To už nesmie byť. To bolo zlé. Ak by do určitej miery žilo ešte aj po tej smrti so zákonom, ešte niečo z toho žilo, z toho manželstva s tým zákonom, a vy by ste si už zobrali druhého partnera, tak by to bolo čo? Cudzoložstvo. Nemôžete mať dvoch partnerov. Preto Pavel vysvetľuje tú pointu toho zákona. Keby tá žena žila s dvoma a ešte ten muž jej žije, tak ju budú nazývať cudzoložnicou. A teraz máte partnera zákon, to je váš partner a tomuto musíte zomrieť úplne. Lebo ak celkom tomu nezomriete, ale už budete mať druhého partnera, tak tiež budete cudzoložnici. To je tá pointa toho príkladu. Preto manželstvo so zákonom musíme definitívne pochovať, zomrieť mu. Na jeho miesto musí prísť manželstvo s tým, ako sme to čítali, s kým? V 4. verši. No s tým, ktorý bol vzkriesený z mŕtvych, aby sme prinášali ovocie Bohu. To je kto? Ježiš Kristus. On bol vzkriesený z mŕtvych a keď príjmeme zomrieme tomu zákonu a príjmeme Ježiša Krista ako druhého svojho partnera, tak potom už budeme prinášať ovocie Bohu. So zákonom neprinášame ovocie Bohu. Tento text akoby ukazoval nezlučiteľnosť týchto dvoch našich partnerov, zákon a Krista.
Buď sme zosobašení so zákonom, alebo sme zosobašení s Kristom. Ako keby títo dvaja boli najväčší uhlavní nepriatelia, že len smrť to musí rozseknúť. Čo sa nám môže zdať zvláštne alebo nepravdivé, veď vieme, že Kristus neprišiel zrušiť zákon. On ho prišiel naplniť, nie zrušiť. Tak prečo teraz tu Pavel dáva do takýchto silných kategórií rozdiel medzi sobáš so zákonom alebo sobáš s Kristom? Poďme ale ďalej. 5. verš. Lebo keď sme boli v tele, pôsobili v našich údoch hriešne vášne vyvolané zákonom, aby sme prinášali ovocie smrti. 5. verš začína slovami, lebo keď sme boli ešte v tele. Čo to znamená v tele? V biblickom ponímaní. Telesný. Nie, že telo. Bola, keby sme mali telo, a čo teraz už nemáme, keď sme uverili Krista. Máme telo aj teraz. Čiže myslí sa na nie na telo, ale telesnosť. A telesnosť je určitý duchovný smer, určitá viera, dôvera nejaká v niečo. Lebo keď sme boli ešte v tele, čiže to je opak duchovnosti, teda telesnosť, Galatianom 5.17 hovorí, lebo telo si žiada proti duchu a duch proti telu. Navzájom si odporujú. Čiže tuto hovoríme o zákone, ako o tele, telesnosti. A potom hovoríme o Kristovi, ako o duchovnosti a tak ďalej. Keď sme boli v tele, boli, tu hovorí v minulom čase. Hovorí o minulosti. Preto sa tu hovorí o tom prvom manželstve. Manželstve so zákonom. Pôsobili vtedy v našich údoch hriešne vášne. Zaujímavé. Keď sme boli ešte zosobášený zákonom, so zákonom, to znamená, keď ste boli ešte v tele, ešte ste boli telesní, nie duchovní, ak ste boli zosobášený so zákonom, no tak vtedy pôsobili vo vašom tele ešte hriešne vášne. No, pre nás by sa to zdalo, že to je nejaké podozrivé, toto nemôže byť pravda. Pavel, čo to tu hovoríš? Veď predsa zákon je dobrý, zákon nedovoluje telesné veci a chovanie, odmieta, odsudzuje smilstvo, nečistotu a podobne. A to je pravda, nerobí to zákon. Nie je zákon náhodou duchovný? Na inom mieste apoštol Pavel píše, že zákon je duchovný, nie je telesný, telo, ako je to túto teraz písané. Áno, zákon tieto hriešné, zlé, telesné veci odsudzuje. Ale aby sme prinášali duchovné ovocie Bohu, musíme sa zosobášiť s tým, ktorý bol skriesený z mŕtvych, teda s Kristom. Ak nebudeme zosobášení s Kristom, ale budeme zosobášení so zákonom, budeme prinášať ovocie smrti. Prečo ovocie smrti budeme prinášať, keď sme zosobášení so zákonom? Otázka je, čo zákon môže a čo nemôže. Pretože zákon nás nemôže zmocniť k poslušnosti. Zákon bude odsudzovať hriech, ktorý robíš, ale nedá ti silu to dodržať. Zákon nie je bytosť, ktorá by sama o sebe mala moc v sebe. To nie je bytosť vôbec.
Zákon je abstraktný pojem. Zákon nemôže premýšľať. Zákon nemôže ani milovať, ani súcitiť, ani vám nemôže pomôcť. Ale zákonodarca toto všetko môže. Však našim zákonodarcom je Ježiš. Zákon iba poukazuje na to, čo je dobré a čo je zlé. Je našim zrkadlom, ako to Božie slovo ukazuje. Boh mu dal jednoducho nejakú inú úlohu, nie tú úlohu, proti ktorej Pavol bojuje v tejto kapitole. Zákon sám o sebe je len literou. Preto sa nemôže nejakým spôsobom angažovať v tvoj prospech. A nemôže mať k tebe ani osobný vzťah. Aby ťa to potešilo, alebo niečo podobné. Ako nejaká bytosť, ktorá toto môže. Ak nie som spojený manželským pútom s Kristom, viete, Kristus sa pripodobňuje k ženichovi a my sme jeho nevesta, takže máme byť s ním spojený manželským pútom. Ak to teda nie je s Kristom, potom aj keď uznávam Boží zákon, bez Krista nie som schopný podľa neho žiť. Preto som telesný a prirodzene prinášam ovocie smrti. V manželstve so zákonom stále pôsobia v našich údoch hriešne vášne. Zákon pre hriešneho človeka nezosobášeného s Kristom je litera, ktorá zabíja toho človeka, ktorý takto verí. A zabíja ten človek, ktorý takto verí, aj okolo seba svojim náboženstvom ostatných ľudí, ktorí mu uveria. Povedzme si, čo to teda znamená sobáš ešte raz. Čo to znamená sobáš so zákonom? Potom si povieme, čo to znamená sobáš s Kristom. Sobáš so zákonom znamená, že zákon je tvojim jediným partnerom. Partnerom, s ktorým žiješ. Ty žiješ so zákonom. Ty žiješ možno s 10 Božími prikázaniami vo svojej mysli. To je tvoj partner. Iba tento partner, ak si ho prijal, zosobášil sa s ním, s takouto vierou, potom má jediný na teba právo. Je to tvoj jediný partner. Nesmieš mať iného partnera. Iní do vášho vzťahu nemajú čo zasahovať. Dokonca ani Kristus nie. To je ten iný človek, iný partner. Ty si ale zosobášený so zákonom, takže ak by si chcel zákon, ak by si chcel aj troška Krista, aj troška zákona, tak si cudzoložník. Aký je teda život so zákonom? Ako sa žije taký duchovný život so zákonom? Kde Kristus nie je vašim partnerom, ale zákon. Tvoj partner, zákon, je síce dobrý, je svätý, spravodlivý, ale ty taký nie si v tom manželstve s ním. A aby si vo svojom manželstve, aby ste si rozumeli, tvoj partner, zákon, bude od teba vyžadovať ten správny život, spravodlivosť. Inak si nebudete v manželstve rozumieť. Bude dochádzať k výčitkám, k stálemu pocitu viny vo vašom živote. Budete sa možno sami na seba hnievať. Budete stále cítiť, že niečo nie je v poriadku a že ste nedokonali. Neschopný, som neschopný a nemožný partner. Toto budete vy vnímať, lebo budete zároveň vnímať, že ten váš partner má pravdu. Ten zákon má pravdu.
Keď sa na teba pozrie tvoj partner, budeš sa cítiť odsúdený. On ti nič iné nemôže ponúknuť. Ako skončí takéto manželstvo? Nie len, že v ňom nebude láska, porozumenie a pokoj, ale nakoniec skončí odsúdením a smrťou. Môžu nastať ale dve smrte, keď to tak poviem. Prvá smrť je, že ťa tvoj partner zákon odsúdi ako nenapraviteľného hriešníka pre večnú smrť. To je prvá smrť. Druhá smrť je tá pozitívna, ktorá sa nedá celkom prirovnať tej fyzickej smrti, lebo v duchovnom živote môžete niečomu zomrieť, ale niečo nové môžete prijať. Čiže druhá smrť je tá pozitívna. Zomrieš tomuto vzťahu so zákonom. Ale nie len tak nezmyselne, kvôli niečomu. Zomrieš tej viere, v takejto viere, v takúto vieru so zákonom, aby si sa mohol zobrať s druhým partnerom. Hej. Ale musíš najskôr zomrieť tomuto prvému typu myslenia, prvému typu náboženstva. Potom, až je možné si zobrať toho, ktorý za vás zomrel. Ak budete nejakým spôsobom stále ešte v spojení s tým prvým, a vy ste ešte vo svojom srdci, vo svojom vzťahu k nemu nezomreli, tak budete mať dvoch partnerov. A potom budete smilníci. Biblia to nazýva duchovné smilstvo. Žiaden mix tu nie je možný. Nemôžete mať aj zákon, ten typ náboženstva, a vysvetlíme si potom, čo to znamená, lebo v našom myslení sa to nebije, však mať aj zákon, aj mať aj Krista. Si vysvetlíme. Ale v určitom zmysle, v určitej viere sa to bije a je to nezlučiteľné. Čo znamená na druhej strane sobáš s Kristom? Sobáš s Kristom znamená zasa to isté, že Kristus je tvojim jediným partnerom, tak ako vtedy bol jediným zákon, tak teraz je jediným partnerom Kristus. Partnerom, s ktorým žiješ a iba on má na teba právo. Nikto iný. Nikto iný do vášho vzťahu nemôže zasahovať, napríklad zákon, ten prvý partner z prvého manželstva. Ak by zasahoval, tak je to smilstvo. Aký je teda život s týmto novým partnerom, druhým, Kristom? Tvoj partner, Kristus, je tiež tak dobrý, ako aj ten zákon. Je dobrý, svätý, spravodlivý, presne ako aj ten zákon. A aj v tomto partnerstve sa ty cítiš s Kristom ako ten slabší člán. Aj v tomto druhom partnerstve je to isté. A aby ste si vo svojom manželstve rozumeli, tvoj partner Kristus bude tiež chcieť, aby si sa mu podobal. Tak ako aj ten prvý partner chcel, aby si sa podobal zákonu, tak aj Kristus, ktorý vlastne vyžaduje to isté, čo zákon, tiež chce, aby si sa mu podobal. Čiže všetci tí naši partneri chcú stále to isté, hej? Ale na rozdiel od zákona, Kristus ti bude pomáhať. On ti bude pomáhať byť taký, ako je on. Zákon na to nebol určený. A keď ste si ho zobrali za partnera, tak ste sa vlastne zbavili moci svojej vlastnej zmene. Ale Kristus ti bude pomáhať. Pomôže ti už len to,
že tvoj partner je osobná bytosť. Že to nie je abstraktný pojem, s ktorým ste sa zosobašili. Ale ste sa zosobašili s Kristom. S bytosťou. Bytosť, ktorá ťa miluje, rozumie ti, súciti s tebou. Preto si ťa získal. Je to partner, ktorý má pre teba riešenie. Nielen požiadavky, ale aj riešenie. Ktoré pre teba pripravil v čase, keď si ho ty ešte ani nepoznal. Vie, že vo svojej podstate si nedokonalý, ale on urobil pre teba to, čo si ty pre seba urobiť nemohol. Vydobil svojim životom a svojou smrťou pre teba to, čo nutne potrebuješ, aby si s ním mohol žiť. On ti to ešte aj vydobil, on ti to aj pripravil, on si ťa zmieril, on urobil všetko preto, lebo je to osobná milujúca bytosť, nie abstraktný pojem, ako je to zákon. A on urobil všetko preto, aby ste si vy dvaja rozumeli. Očistil ťa svojou krvou od hriechov. Aby ste si rozumeli, musíš byť bez hriechov. Aj zákon to chcel, len zákon ti to nevedel pomôcť. Prvý partner to teda nedokázal, nemohol, lebo to nebola ani jeho úloha. Kristus ti však ponúka svoj spravodlivý život a poslal ti dokonca aj Ducha Svätého, aby ti pomáhal sa podobať charakteru tvojho nového partnera Krista. Očistil si ťa, obliekol si ťa do bieleho rúchu a zmocnil si ťa k víťaznému životu. Toto robí ten druhý partner Kristus. No a keď Kristus vidí tvoju dôveru, že mu dôveruješ, tvoj rast, tvoje smerovanie k nemu, potom pre všetko, čo on pre teba urobil, ako si ťa očistil od hriechov, ako si ťa prikryl svojou spravodlivosťou, ťa pokladá za spravodlivého. A preto my dvaja spravodliví, Kristus spravodlivý a vy spravodliví, môžete spolu žiť. Toto by náboženstvo len so zákonom nikdy nedokázalo. No a čo tak sobáš so zákonom aj s Kristom? Teda ten, že máte dvoch partnerov. Ak mám vzťah s dvoma partnermi, no tak podľa Biblie som cudzoložník. Nemôžem slúžiť dvom pánom. Nemôžem patriť svetu aj Bohu. Byť telesný aj duchovný. Biblia je v tomto kategorická. Žiaden takýto mix nemôže existovať. Tieto dva vzťahy musí rozdeliť smrť. Nie nejaké kozmetické úpravy, nie nejaké polepšenie. Medzi zákonom a Kristom vieru v zákon a vieru v Krista musí byť taký rozdiel, aký sa deje vtedy, keď človek zomiera. Nemôžeme mať týchto dvoch partnerov. Ale ešte si povedzme, je nejaký vzťah teda medzi zákonom a Kristom? Teraz sme si hovorili, či môžeme byť zosobášení? Nemôžeme byť zosobášení aj so zákonom, aj s Kristom. Ale vzťah môže byť medzi zákonom a Kristom? Áno. To je už iná otázka. Hej. Vzťah tam je. Na počudovanie, napriek tomu, čo sme si doteraz povedali, je to ten najúžší vzťah, aký môže byť medzi zákonom a Kristom. Dokonca medzi zákonom a Kristom nie je ani vôbec žiaden rozpor. Teraz si začínam protirečiť tomu, čo som hovoril predtým. To nebolo možné, aby ste vy dvaja spolu žili a teraz
teraz není medzi nimi žiaden rozpor. Dokonale si rozumejú. Pretože zákon je vyjadrením jeho vlastného charakteru. Kristus je predsa náš stvoriteľ. My sme stvorení na jeho obraz. A Boží zákon, ako sme si toto už viackrát povedali, je vyjadrením jeho myslenia. A myslenie je vyjadrením toho, aký je, aký má charakter. Čiže Boží zákon je v Bohu. Zakomponovaný ako súčasť Boha, ako je to jeho charakter. Pretože Kristus žil v dokonalom súlade s týmto zákonom. Inými slovami, žil v súlade sám so sebou. Ak Kristus žil v súlade s 10 Božími prikázaniami, tak žil len v súlade s tým, aký on je. Kristus neposlúchal zákon ako zákonník. On ho poslúchal v súlade so svojím vnútrom, teda duchom. Poslúchal ho v súlade s tým, ako mu rozumel tomu zákonu. Ako rozumel sa sám sebe. Hlboko sa s ním stotožňoval Kristus. A túto hĺbku Božieho zákona nám zjavil svojim učením aj svojim životom. Žiť v súlade s Božím zákonom bolo pre neho samozrejmou radosťou. On to prijíma, alebo on to opisuje, ako keby to bolo pokrm, ako keby to bolo jedlo pre neho. Poznáte ten rozhovor so Samaritankou, že pre neho bolo pokrm to, že on zvestoval evanjelium. On už jedlo nechcel. Čiže tak on je, taký súvis je medzi zákonom a Kristom. Prečo je tu teda zákon takto postavený do protikladu s Kristom? Prečo to Pavel takto tu stavia? Problém je v správnom pochopení a zámeru tohto prirovnania a obrazu manželstva. Toto prirovnanie hovorí o tom, že jedno manželstvo vedie k zahynutiu a k strate večného života a druhé manželstvo nás zachráni a budeme môcť žiť večne. Ak my, ľudia, oddelíme zákon od Božieho charakteru lásky, ktorá jediná nás môže zachrániť, a začneme vzhliadať k zákonu ako k ceste nášmu spaseniu, potom s tým nemôžeme súhlasiť a v tomto zmysle s tým nesúhlasí ani apoštol Pavol. Našim jediným záchrancom je Kristus a jeho spasiteľné dielo. Ak pozeráme na dodržiavanie zákona ako na spôsob našej záchrany, potom sme vylúčili zo svojho života Krista ako nášho spasiteľa. A zákon sa stal našim spasiteľom. Proti tomuto tu Pavel bojuje. Ak je zákon vašim spasiteľom, teda vašim partnerom, tak tomuto musíte zomrieť. Toto není pravda. Slovami nášho podobenstva sme zosobášení so zákonom. Zákonom, ktorý nás nemôže spasiť. V tomto zmysle sa s ním musíme rozviesť totálne. To znamená, že musíme až zomrieť tomuto presvedčeniu, že zákon vás môže spasiť. Pavel má nejaké dôvody vtedajšie, prečo to takto až vysvetľuje, lebo viete, že žil v zákonníckej dobe a že takéto myslenie tam bolo. No. Manželstvo so zákonom ale môže byť rafinované.
vy si poviete, no ale tak my uznávame aj Boží zákon, ale aj Krista. Takže mne nehrozí, že by som bol manželom zákona, ja som len manželom Krista. Ja to mám dobre pospájané. Naozaj? Ja si myslím, že presne taký problém, aký mali ľudia tej doby, môžu mať ľudia aj dnešnej doby. Že v Biblii je to stále napísané a teda stále to môže mať pre nás veľmi dôležitý význam. Manželstvo so zákonom je rafinované. Stačí, keď sa na jeho požiadavky príliš sústreďujeme a potom sledujeme svoj výkon, že ako už ten zákon poslúcham, ste zosobášení so zákonom. Kristus je mimo vášho života. To je rafinovaný podvodník, ten prvý partner. V takom prípade, aj keď veríme v Krista, ale je to ťažké si priznať, lebo ja veď, predsa ja verím v Krista. Aj zákonník povie, že verí v Krista v dnešnej dobe. A dôsledky manželstva so zákonom na seba nenechajú dlho čakať. Bude to život, v ktorom nie je radosti, žiadna istota, ak ste len trocha čestní, tak žiadnu istotu nebudete mať. Žiaden pokoj nebudete mať. A o skutočnej láske ani nemusíme hovoriť. Na druhej strane, keď je Kristus našim manželským partnerom, no tak sa samozrejme sústredujeme na tohto manželského partnera, na Krista. Hladíme na neho ako na svojho záchrancu a náš záchranca Ježiš má Boží zákon vo svojom srdci. Je jeho prirodzenou súčasťou. Boží zákon je on sám. Preto keď sme prijali Krista, prijali sme aj Boží zákon. Ale nie ako svojho partnera, spasiteľa. Ten zákon sme prijali spolu s Kristom. Kristus je zákonodárca, zákonodárca je ten dôležitý. Čiže keď sme prijali Krista, tak sme ho prijali spolu so zákonom. Prijali sme spasiteľa. A ten zákon, ktorý je v Kristovi, ktorého sme prijali my s Kristom do svojho srdca, ten zákon ukazuje len na krásu, dokonalosť Božieho charakteru. Neobdivujeme zákon, ale obdivujeme Boží charakter. Neoddelíme Krista od zákona, ako dvoch partnerov, a neveríme len jednému alebo druhému. Nechcem zákon bez Krista a nechcem ani Krista bez zákona. To je ako Krista bez jeho charakteru. Ja nechcem. Boží zákon je vyjadrením jeho charakteru. Ak sme do svojho srdca prijali Krista, ktorý nosí Boží zákon vo svojom srdci, potom spolu s Kristom sa aj Boží zákon dostáva do nášho srdca. Boží zákon je konečne tam, kde vždy mal byť, v srdci. Boží zákon je vždy niekde napísaný. Nikdy nemôže byť, že nie je nikde napísaný. On musí byť vždy niekde napísaný. Bude napísaný v Biblii, na kamenných doskách, alebo napísaný v tom srdci, ale niekde musí byť napísaný. Biblia nehovorí, že nebude Boží zákon, že nebude nikde. Ako keby to bolo niečo, čo vôbec nepotrebujeme. Otázka je len, kde bude zapísané.
A on má byť zapísaný tam, kde bol zapísaný pri našom stvorení, pri Adamovi a Eve, ktorí ho mali v srdci. A toto sa nemalo nikdy zmeniť. Apoštol Pavol nebojuje proti Božiemu zákonu, neznevažuje ho, nepovažuje ho za nepotrebný alebo škodlivý pre človeka. Veď predsa Boží zákon je vyjadrením jeho charakteru, jeho myslenia, je to jeho vlastný obraz, ktorý vložil do nás. Ďalšie texty potom budú potvrdzovať, že Boží zákon nie je jedna vec a Boh druhá vec. Boží zákon je vyjadrením Božej vôle. Vôle, ktorá má svoj pôvod, jeho charaktere, lásky a túžby zachrániť nás ako svoje stratené deti. Boží zákon je súčasťou Boha a tvoria jedinú bytosť. Je to, ako by ste chceli oddeliť človeka od jeho charakteru. To sa nedá. Ani Boha nemôžete oddeliť od jeho charakteru. Človek a jeho charakter sú jednou bytosťou. Tak aj Boh a jeho charakter, jeho myslenie, teda jeho vôľa, čiže zákon, je jedna bytosť. Boh neexistuje zvlášť a jeho charakter zvlášť. Ak to ale takto rozdelíme, Boh a jeho charakter zvlášť, teda Boží zákon, tak sme urobili niečo veľmi zlé. Hej. Ak sa zamilujeme do zákona a zoberieme si ho, tak ste urobili niečo veľmi zlé. Ak si zoberiete Krista, ale jeho charakter je vám ukradnutý, jeho zákon, tak ste tiež urobili zlé. Čiže apoštol Pavel sa snaží ukázať na absurdnosť toho, keď Boha oddelíme od jeho zákona. A potom si vyberáme, ktorou cestou pôjdeme, čo bude našou cestou spásy, kto bude našim partnerom. Toto je nezmysel. Proti tomuto Pavol tu bojuje. Pavol tu bojuje proti vtedajšiemu chápaniu cesty spasenia skrze zákon. Viete, že apoštol Pavel vysvetľuje ospravedlnenie z viery a toto je vlastne iný typ vysvetľovania ospravedlnenia z viery. Týchto prvých 6 veršov, vlastne celá 7. a 8. kapitola. Aj celá kniha Rímanov je o ospravedlnení z viery. A tuto ide v súlade, tieto verše idú v súlade s celou knihou Rímanov. Čiže vtedy s tým mali problém, tak to Pavel aj takto vysvetľuje. Okrem toho aj inak to ešte vysvetľuje. Hej. Čiže bojuje proti vtedajšiemu zákonnictvu, vtedajšej ceste spasenia, ako tomu mnohí rozumeli a verili. Avšak zákonnictvo je problém aj dnešnej dobe, len môže byť rafinovanejšie postavené. Lebo my veríme aj v Krista. O toto môže byť rafinovanejšie, že v skutočnosti veríme v Krista ako nášho spasiteľa, zomrel za naše hriechy a tak ďalej. A potom prídem domov a sledujem svoj život, či už za taký život môžem byť spasený, ako žijem. A keď som čestný, tak mi to vychádza, že nie. No, ale v takomto myslení som zosobašený so zákonom. Som zákonník, pozerám, ako sa spasiť skrze zákon. Boží zákon, keď správne chápeme jeho úlohu, nie je prekážkou. Ani konkurentom Kristovým. Pavol tu píše proti zákonickému chápaniu Božieho zákona, nie proti zákonu samotnému. Zákonické poňatie Božieho zákona je konkurentom Kristovi a je prekážkou. A Pavol bojuje proti zákonickému chápaniu zákona. To znamená, že môjim spasiteľom je Boží zákon. Cez neho sa pozerám na svoje spasenie. Nie cez to, čo Kristus pre nás urobil, ale cez svoj dokonalý život a dokonalý výkon. Vtedy
vtedy som nahradil Krista niekým iným a to sa volá, že modloslúžba. Zákon sa mi stal modlou. No a na záver 6. verš. Ale teraz ste boli oslobodení od zákona. To sú texty, ktoré sa zneužívajú tí od ľudí, od kresťanov, ktorí majú iný pohľad na zákon. A tak hovoria, pozrite sa, bratia adventisti, teraz, apoštol Pavel píše, teraz sme boli už oslobodení od zákona. Toto vám prečítam. A keď nerozumejú celému tomu kontextu, tak vlastne povedia, vy už nemusíte dodržiavať Boží zákon. Teraz ste už boli oslobodení od zákona, pretože ste zomreli tomu, čo vás zväzovalo. Naozaj. Boží zákon, ak ste ho považovali za svojho spasiteľa, tak pre vás neurobil nič, iba vás zväzoval. Takže teraz slúžime novým spôsobom ducha a nie starým spôsobom litery. Ak ste ale prijali Ježiša Krista za svojho partnera, potom slúžite už novým spôsobom, duchom, nie starým spôsobom litery, ktorá zabíja. Sústredený na seba, na svoj výkon, a že to povedie k môjmu spaseniu. To je starý spôsob litery, ktorý zabíja. Ale my sme prijali duchovné náboženstvo. My sme prijali Krista, ktorý nás jediný môže spasiť. Nový spôsob ducha je služba s prijatím Krista, s vedomím jeho benefitov a toho, čo tieto benefity pre nás znamenajú. Teda služba ducha je poznanie Krista, prijatie Krista, odovzdanosť Kristovi, prijatie jeho darov, ako je zmytie našich hriechov, pripočítanie jeho spravodlivosti. To sú dary pre naše spasenie, to nám on dal, nie zákon. A slobodné žitie s vedomím, že som Božie dieťa a že som prijatý, že som dedič Božieho kráľovstva. Jedine Kristus toto môže pre nás urobiť. To je nový duchovný spôsob života kresťana. Byť oslobodený od zákona znamená, že zákon už nie je mojim spasiteľom. Nie, že neplatí, ale že nie je mojim spasiteľom. Proti tomuto tu bojuje apoštol Pavel. Musím byť slobodný od záchrancu, ktorý nemôže pre mňa byť vôbec záchrancom. S týmto sa musím rozlúčiť. Tomuto musím zomrieť. Zákon ma nemôže spasiť, nemôže byť môjim záchrancom. S touto myšlienkou sa rozlúčime. Zákon má inú funkciu. Už nežijem zo strachu, z odsúdenia, ak som takýto typ náboženstva pochoval. Možno sa stane, že sa budete s niekým rozprávať a niekto vám tento text prečíta, tak vy budete vedieť, no, môj drahý priateľ, ale tento text nespadol z vesmíru, ale ten je tam napísaný v nejakom kontexte. A kontext je taký, že áno, aj my veríme, že nie sme spasení zo skutkov zákona, ako to píše Pavel niekde inde. My veríme, že sme spasení jedine Kristom, ale prirodzenou súčasťou toho, že sme prijali Krista do svojho života, je to, že žijeme v súlade s jeho charakterom, že žijeme teda v súlade s jeho zákonom. A keď aj padneme, tak tento nový partner nás vie očistiť,
zmieril nás s nebeským Otcom a postaví na nohy a budeme kráčať ďalej. Toto zákon nemohol. A teda zákon je platný skrze to, že veríme, že Boh má nejaký svoj charakter. A ten charakter je pre nás zákonom a ten bol vyjadrený v 10 Božích prikázaniach. Ale nie len v 10 Božích prikázaniach. Boží charakter bol vyjadrený aj v ceremoniálnom zákone, ktorý hovorí o tom, čo všetko musí Kristus urobiť, aby sme boli spasení. To je tiež vyjadrením jeho charakteru lásky. Takže, či hovoríme o zákone ceremoniálnom alebo mravnom desatore, nič nie je zrušené. Kristus to prišiel naplniť a ono to platí, ale neplatí to ako náš spasiteľ. Platí to ako nádhera, krása Božieho charakteru, ktoré sa chceme podobať. Nech nás Pán Boh naďalej vedie v tomto partnerstve s tým, ktorý za nás zomrel a ktorý bol vzkriesený. Amen.